Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam u nového videa, u hry Enlisted. No a toto je už konečne herné video od Enlisted. Tu máme také oné vecičky. Každopádne, dneska by sme mohli doskúmať túto Armageuru. Je to v podstate, dá sa povedať, že predchodca Gevartu. Potom by som išiel vlastne na MPčko, na legendu. Potom možno, že aj na ten gulomet, potom na tie tanky, lebo tanky sú tu dosť, dá sa povedať, že na nič. Ale tak, keď máte už lepší tank, tak je to celkom v pohode. Hlavne, keď nemáte podbierkový, jak tento tu. Teda podbierkový. Je na tom jedno bierku, ale to je v podstate jedno. Nemá dostatočne dobrý pancier, všetko tam prebije. A výborne, máme tu hneď 3 zóny. Cčko, Ečko, Dčko, Bčko, výborne. Takže 4 dokonca. Takže bude to troška náročnejšie. Každopádne získal som za prvý týždeň 6 odberov, takže vám za to veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že sa budeme takto držať aj ďalej. Mimochodom, ak by niekoho z vás nebavilo toto vojenské, tak vyšiel medzi prvým a týmto tretím videom aj Roblox. A už je tu MPčko, tu vás zavedem. Vidíte? Takže je tam Hidensík, môžete si kľudne pozrieť na kanály. Má zatiaľ 5 zhliadnutí oproti prvému videu, kde ich je oveľa viac. No a už teraz viem, že toto bude náročné. Animácie nemajú ani rýchlo. Control point Bravo. Allies are at control point Charlie. By mal ísť teraz. Jaj. Control point Echo is under our control. Granát. Hajzel. Control point Charlie is out. Zoberieme tu náušku a ideme. Ja sa troška prisuniem. Ideme ich tu zničiť. Ja si tu nadzoberiem nejakú takúto pušku a chceme ich troška posnúbiť. Tu máme grenada. Mohli by sme to že už obsadzovať. Za chvíľu sa to bude nádherný skin. Asi by som, že išiel dať vola, kde je Bčko, to je Ečko, Ačko. Zatiaľ vyhrávame, to je dôležité. Bčko, tu máme Bčko, ja by som išiel dať really point vola, kde pri Bčko, lebo tu je až 5? Počkaj, tu sú hneď 3 u nás, to je proste jasný. Aj keď tu akože základným tankom na druhom bierku. Nebudem komentovať. No a okej, tu máme proste, že pekne. Hneď. Máme tu, tu je hneď 20 metrov, takže to posunieme. Aspoň. Máme
máme hneď všetky tri rovno pri sebe. Oni by mali v podstate logicky mať Ačko, Bčko. Takže ja ich... Dobre. Tento tu aspoň postaviam. Dáme sa The enemy is taking control point Bravo. obranu. Vyhrávame. To je super. Ja som mám že to som chcel. Tu sa pokrieme. Tu sú. Rýchlo prevenujeme. Ajajaj. Tu je. Jaký prosím. Forza! Pekne, Ci vediamo all'inferno! pekne. Rýchlo. Tu už. Crepate, bastardi! Záložka opäť podržala. Bereme pečko. Nádhera sama o sebe. Postaváme si tu rýchlo muníciu. Tak. Zoberáme náboje do nášho Máme plné. Copritevi mentre ricarico! Á, 32 až 40 nábojov. Takže ideme ich tu drtiť. Čo je tu? Ideme ich tu drtiť. We've captured Alpha. Nikde není. Obsadzujú nám CČka, ale tam je takú kuričku. Dám, keby sa skúsim len presunúť, tak neprežijem. Máme tu tam. Skúsim Centrato! prebijem rýchlo, aby som začal akože aj pravdu. Asi sa pôjdeme, že veľmi sa ale dosť ma teší, že táto MPčko je celkom presné, lebo to, čo mám teraz, je, že je neznáme a nepresné, s málo nábojmi, síce rýchlo, ale má to málo nábojov. Musíme veľmi prebíjať, ako sa mi nehodí. Zase si bereme, že si prebíjame, zobereme si muníciu, tu má... Toto je náš. Doplníme. Takže není potrebné, už som strieľal. Creta, bastardo! No akože celkom presne, teraz. Dávame, že skôr dávky ako normálne full auto, lebo nechceme si to sa nehýbe. Akože aj tie kulomety, ja vlastne vyskúmam teraz dve, tam berety, alebo čo to tam je. A už budeme mať v podstate skoro The tretie enemy's lost half its BR-ko, reinforcements. Well done, kde, boys. toto ideme už bomby, kde vlastne už je MG34. A to je, že sakra dobrá zbraň. Ale iba 34 50, takže s 50 nábojmi. Ajajaj, to bolo. Ricarico! My sa tu zakempíme. Celkom akože tu Dčko držíme, keďže tu je všetko. Ale volá, kto tu byť musí, lebo sme došli do OEJ-ko. Hach, prečo tu nikto nie? Potom zgebnem a bude ich tu nie. Chce tu niekto máme, že čo skoro tu bude, že preplníme.
po MPčku. Ja tu idem skúsiť dobiť Cčko. Lebo mám, že 15 kg. To je všetko. 15 kg a to z jedného jednoduchého dôvodu, že tam, kde som a mám nejakú dobrú zbraň, niektorí dôchodov zjebnem a je ich tam nasratí všetci. OK. Teraz to tak vyzerá, že na Cčku sú potopení. Hajzlíci. Takže opatrne. Môžu tu byť úplne, že všade. Hore nie sú. Aha. Takže ich tu nadených dosť veľa. Ale kde? Prečo mám taký pocit, že budú tu takto? Tam si radšej to. Haltet sie zurück! OK, oni sú Bin am Erobern! tu stále počujem hru. Bola kde nahodnou. To je, že čisté bludisko. Ja nechápem, jak tu ľudia dokázali žiť. Tu sa proste žiť nedá. Tu máš bludisko proste. The enemy's almost out of reinforcements. Tu už ani proste nemáš kde byť. Som už všetko prešiel, nie? Akože koľko ich je? Neviem, ale prehrávajú. Počujem minomet. Dobre. Artillerie! Kde hodíme Feuer auf den no, Platz! mohli by sme niečo sem. Verstanden! Feuer! Ja sa pozriem asi už ďaleko hľadom. Lebo v tomto meste je vidieť, že nič. A už vidím, jak to nedoskúmame, lebo tu proste nikto není. Lebo tu sa proste nedajú nahnať killy. Jednoducho nejde. Aha, takže oni nám hneď pod nohami zase obsadzujú. Hajzli. Kde ste? Kde ste? Verteidiger! No. Zase tu nie ste, keď som tu ja. Bin am Erobern! No akože ja sa nesťažujem. Docela akože na tom solidne zarábame. Však tu je ešte dačo. We captured all Pravde, že control asi... points. Hold them. Ale však tu nikto nikde není. Jak to tu môžu obsadzovať? Je teda kde volám? Ja aj podzemie. Pekne. We've taken control of the territory. Victory! Ešte keby som ho trafil. Davon kannst du noch Tak, viel dorazil mehr som ho haben! ešte super. To je jedno. Dali sme to. A samozrejme, že to není, lebo však ako inak nikto tam nebol. To som nechcel. Joj, tu sa ide zase upgradeovať, tak všetkých dáme čo najviac. Nič. Dáme tu na toto. Tu. Dobre, takže hotovo. Nič. A dobre, to ešte ide a toto je nič. Dobre, to je všetko. Môžeme ísť že na ďalšiu bitku, lebo akože neviem, či sa tam prepadli podzem, alebo vlastne tam na konci aj boli podzemí. Ale to neboli úplne všetci hráči, akí mohli byť v celej mape, však tam nikto nebol. Hlavne už, nech už máme hen tú zbraň a môžeme ísť to MPčko skúmať. To
Ale tak, mikrofón druhý. Akože, však je. A teď čo tomu je? Zase. Zoberieme leva, lebo je tu automaticky dlho platiť, alebo teda veľa platiť. Ešte musím spočítať, že koľký sú, že na koľkých to budem musieť vyrátať, lebo ja som chcel pôvodne, že všetky opakovačky vymením za hentú zbraň, lebo som ju skúšal. A je to akože celkom solidná zbraň a tu si dám, že rovno tank. Aj keď dám si radšej tunak inžinierov, lebo sem sa s tankom nedostanem. Nikde. To nie sme proti Amerike. No to je sú tu maloletí diváci, ktoré môžem. Je slovička. Takže, toto sme 100% prehrali. Ale že 100%. Lebo na druhom bierku, ak sa nemýlim, oni majú už karabiny. To je že automatické, čo má nábojov tuším 15 alebo koľko. Je to síce menší náboj ako máme, ale... Aha, 10 máme. To je dobré. Ajajaj. Čo som hovoril? Toto sa nejako neoplatí brániť, to proste musíme rašovať. To sa jednoducho náberá. MPčko tu je, to znamená, že už je tu tretie BR-ko. To znamená, že už je tu začiatok tretieho BR-ka. Začiatok koniec, to je úplne jedno. Ale však kde sú? Nič nevidím, dostávam nič lajka. Si kartu musím zobrať. Jaj, to je... Tu ešte sa... Ma bajové. Proste, kto tam dáva tú artilériu? Tam proste je sama artiléria. Jaj. Včera som chcel natočiť už. Malo. No lenže tam som bol v uptíre, že od Battle Rating 4. To už je to povedať akože. Sie haben mich erwischt! Ich rufe die Artillerie! Bola kávečka. Kávečka. S mojím tankom som nevedel prebiť ani základné a ešte sa tam proti mne postavila kávečka. Ja som sa snažil dobre. Najprv to... Brauchen Artillerieunterstützung! Najprv tam bolo... No, najprv tam nebola pechota, najprv som sa k nej nevedel doplaziť, lebo to bola taká rozhľadná plošina. Nie to tak. Aby si mi náhodou povedali, že je ten americký tank, no? Ste blízke, ale čo? Označiť tank. No, potom tam došli odstreľovači, snajperská, proste celá
proste no, automaty, tam sa nedalo dostať. Dostal som sa konečne so svojou útočníckou skvedou, proste dostal. Proste, ja už som tam mal protitankovú vesť, proste nachystanú. Už som strelil, bolo som ďalej. Musel som sa pripnúť, aby som niečo trafil. A v tom proste prejdem. Zničili sme tank. Teraz tam môžeme dať, že toto tu, tým kvítko, na obranu. Aj keď tam proste môžeme chytiť, takže to je veľmi špatný. Ináč všimol som si, že máme smoke. A napadlo mi ešte, že som podáš Dobre, hento sme už neposti prehrali. S týmto nepresným. No, dobre. Mám tu 35 návrh. To je v pohode. Strieľa to je kilomet, takže z tých 35 je nič. Áno, špekáčik, mňam. Moc si ho pripálil, debil. Špekáčikovi varič nebude.
že sa neoplatí brániť jednoducho, nech to proste obsadia. Nech to proste obsadia, ja si skúsim vnímam, že nasadni. Ja chcem prvé. Hajde. My sa ešte ani spavnúť nestihneme. Nestihneme sa ešte ani zorientovať, ale my už toho. Chápete? Koľko som sa presunul? Nič proste, hneď tu. Čo je? Gaijin akože... Hop. Tak uhnite dementi. Aj, pardon, tu. Toto AI-ko je tu akože dosť otravné. Hlavne keď nikto nezavadza a nebudeš sa to. Jej, škoda hovoriť o tomto. Budem si šetriť slova do ďalšieho. Thompson, Tommy Gun, Tunak. Koľka pije, Thompson, Verko. Ale tak ako sa animácii blíži, Sventade sa blíži aj kúpa, farmingu, 25-ky a samozrejme budem vďaka tomu aj natáčať farming 25-ky. A my sme to dobili, to ja neverím. Nečudujem, že dávajú také pekné hry. Však toto ako je s týmto mieriť. Dobre. To máš viac než dobre. Takže čo urobíme? Ja by som to možno, že mohla aj katnúť, ale natáčame len 30 minút. Len 30 minút. To sú proste, že... Dve hry 30 minút. Ani potom proste nebudeme automatizovať. Mám 28 kilov, k tomu ešte prehrávame. Ja hrám v realite za Nemcov iba preto, že mám rád ich zbraň. Nie kvôli ničomu inému. Len aby ste vedeli, aby ste nehovorili, že som nacista. Lebo ja nie som nacista. Jasné, dostaneš na gebulu, sem poď. Váš
pažbou ti rozbijem hubu. Tu máš. No-scope som ti dal, ha. To máš za to. Kido, ani hrať nevíš. Druhý no-scope, ha. Tak máš, tu máš. Sem poďte. Každý jeden dostanete pažbou po gebuli. Kde si? Tam si. Tu máš, teraz ti scope nepomôže. Ale ďalo ti pomôže, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Vtipné. Aj to obsadia. Tak, áno, to máme, ale... Však ten tank ešte žije. Čo bol? Aj ty nás akože aj plánuješ tak kde odviezť, alebo... Dobre, ja idem vlastne sem sa pripraviť na obranu, či tak robí, alebo áno, teda. Lebo... A nie, to ešte dotýkame. Akože myslel som, že rovno prehráme a nebudeme sa snažiť urobiť nemožné, ale my sa snažíme spraviť možné. A ja viem, že to nedokážem. Jedni sme. Hold out to the last man. Ale stoj! Okej. Dobrý pokus. Čo spraviť? Áno, áno. Aha. Takže on nemal náhodou... A počkaj, nemal. Ale zaujímavé, že na neplatí ten. Der Sieg wird unser sein! A oni sme to nezlobili. Tak teraz dobuješ
Johnson. Tak. Obsadzujú to. Konečne bude kľud. Tak. Konečne prehráme. A budeme mať pokoj. Akože koľko mám kilov? Môže 40 kilov. U nás má najviac, že 55, u nich máme 131 kilov. Kde je Ičko? Tento musí prejsť. S týmto chcem znižiť tank. We've taken too many casualties. We lost this battle. Prehrali sme konečne. Tak. A mohli by sme to, že... Ja som ani nemyslel, že to stihnem. Alebo teda dokážem. Ale je vidno, že som to zvládol. Armaguera. A ďalší je až vlastne Gevard. 41. A teraz je otázne, čo ideme skúmať. Jednoznačne MPčko. Dáme tam túto trošku. A ideme rátať. Tu je 0. Počkať, nie. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Počkať. 1, ja 9. Tu je 10, 11, 12, 13, 14. Takže ich potrebujeme kúpiť 14. Tých automatických zbraní. 14. Tak, tunak. 13 teda. Tak. 3900, to nemáme. Tak. No. Toto je čo? Dobre, toto predávam. Nejako mi to blbne. Musím dvakrát kliknúť. Sell, áno. Áno. Tak. Tak. Teraz je tá menej zábavná časť, kedy sa to všetko len prehadzuje. No tam ešte jedno s bajonetom, to je nič. Ale tak to musíme tak víťazoslávne urobiť, že konečne sa nám to podarilo po 2 bitkách, čo druhú sme dokonca prehrali. A no, jaj. Nie, kde som? Tu. Áno, tak. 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 Máme ešte jednu. Dobre, tu je všetko. Tu to netreba. Tak. Výborne. To som nechcel počkať. Tak. Všetci už majú nádherné automatické pušky. Na budúce nás čaká teda nádherné MPčko, MP38. No a vidíme sa na budúce. Ďakujem vám za sledovanie a super. Čaute.